To je akože všetko, hej? No tak ja to s mojimi zubami decka nedám. Tofu, ti poviem pravdu, to som asi mal raz za trest. Nechutilo mi to. No keď sa niekto učí piesť, tak to tomu vyleze z trúby. Jako fajnýka maša. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.